takže dneska sa budeme chvíľku baviť o tom, že ako sa meria nejaká zložitosť algoritmov a podobné veci, ale ešte skôr, ako to začneme, by som sa rád spýtal, čo je to, že algoritmus, hej? My keď pracujeme s algoritmami, tak tie asi riešia nejaké problémy a čo to presne znamená? Čo to presne znamená, že máme nejaký problém, alebo že z hľadiska tohto dizajnu algoritmu, o čom by to mohlo? Tak čo je taký typický problém, čo by ste povedali? Skúste dať nejaký príklad. Triedenie bola. Dobre, triedenie, a čo presne, ako sa ten problém presne definuje? Že pre nejaký vstup chceme dostať nejaký očakávaný výsledok a snažíme sa... Dobre, čiže toto je veľmi dôležité, hej? To znamená, že keď my definujeme nejaký problém, ako napríklad triedenie, tak vlastne všetky tieto problémy, ktorými sa nebudeme zaoberať teraz, sú také, že zoberieme nejaký vstup a vyrobíme z neho nejaký výstup. Hej? A takže potrebujeme riešiť také veci, že čo sú že aké presne vstupy môžem aplikovať daný problém. Hej? To je prvá vec. Takže keď máme nejaký problém, tak ten vlastne definuje prvá vec, čo je, že aké vstupy sú dovolené, hej? A to budeme aj nazývať, že inštancie problému. Takže napríklad, keď ste mali to triedenie, ako ste spomínali, tak to znamená, že vstupy boli nejaké polia čísel, hej? Dobre? A tá ďalšia vec, aby sme definovali problém, pre každú takúto správnu inštanciu problémy musíme nejakým spôsobom zadefinovať, čo má byť výstup, hej? Takže aký výstup očakávame pre každú inštanciu. Takže to je ten typ problémov, ktorými sa budeme zaoberať celkovo na tomto kurze. Hej? To znamená, budeme mať dané, že aké sú nejaké možné vstupy do toho a aké sú možné a aké majú byť výstupy. Tie výstupy nedefinujeme väčšinou nejakým postupom, ale definujeme ich napríklad tým, že povieme, že pole má byť na konci triedené. Hej? A už nehovoríme o tom, že akým spôsobom to pole budeme triediť, lebo to už je záležitosť dizajnu toho algoritmu. Dobre. Takže toto je problém. A teraz algoritmus, to je nejaký teda postup, v nejakom pseudokóde, v nejakom programovacom jazyku. A tá dôležitá vec je, že my sa budeme zaoberať teda algoritmami, ktoré riešia nejaký konkrétny problém. Takže algoritmus rieši problém. A pre každú platnú inštanciu vráti správny Takže tá dôležitá vec, ktorú tu máme, je, že nebudeme sa zaoberať teraz nejakými heuristikami a takými, ktoré občas nám nedajú správnu odpoveď. Vždycky predpokladáme, že sa bavíme o algoritmoch, ktoré riešia konkrétny problém, to znamená, vždycky nám dajú správnu odpoveď. Dobre? No a teraz sa môžeme dostať k takej tej klasike. Takže
v zásade niečo podobné ste už robili na algoritmách a dátových štruktúrach. Takže keď máme teda nejaký algoritmus konkrétny, to je už vlastne nejaký, ja neviem, pseudokód alebo tak ďalej, tak môžem k tomu povedať, že čas algoritmu definovať na nejakom konkrétnom vstupe. Hej? Keď dostane algoritmus vstup, tak čas algoritmu je čas, ktorý algoritmus potrebuje na vyriešenie toho vstupu. A to si označíme TAX. No a potom teda my sme sa minule bavili o tom, že algoritmus je nejaký lineárny, kvadratický, kubický a tak ďalej. No ale algoritmus môže na tie rôzne vstupy trvať rôzne dlho. Predstavte si napríklad triedenie. Keď máte to triedenie, tak zoberiete a môžete tam vložiť takú vec, že ak už pole je triedené, to viete skontrolovať v lineárnom čase, tak potom vlastne nerobí nič. Čiže ten algoritmus pre rovnaké pole, ktoré je rovnakej veľkosti, ak to pole náhodou už je utriedené, tak bude trvať lineárne, ináč bude trvať n log n alebo kvadraticky. Čiže toto samotné nám nerieši ten problém nejakej časovej zložitosti, lebo my pre vstupy rovnakej veľkosti môžeme mať rôzne dĺžky behu toho algoritmu. Takže toto sa rieši takým spôsobom, že si povieme, že OK, nás bude zaujímať najhorší prípad. To znamená, že pre každú veľkosť vstupu sa pozrieme na to, že aký je najhorší možný vstup, to znamená vstup, pre ktorý to bude trvať najdlhšie, a to bude naše ohraničenie. To bude tá naša časová zložitosť. Časová zložitosť je funkcia, ktorá už nepracuje na konkrétnych vstupoch, ale pracuje na veľkosti vstupu, to znamená dostane veľkosť vstupu, a pre veľkosť vstupu n je to vždy najhorší čas, ktorý ten algoritmus potrebuje na riešenie vstupu tohto veľkosti. Takže keď sa zapíšeme, tak nejak formálne, že to vyzerá nejako takto. To znamená, to je T a n je vlastne maximum cez všetky možné vstupy, ktoré majú veľkosť n času behu programu na tom vstupu. Dobre? Takže teraz sme sa bavili o tom, že OK, časová zložitosť algoritmu, to znamená, už máme daný konkrétny pseudokód alebo niečo také, čo nám hovorí, že ako dlho to bude žiť. A teraz, akože možno ste počuli také, že triedenie ako problém má zložitosť o n krát log n. Takže teraz, a triedenie je problém, nie algoritmus. Takže ako sa s tým vyrovnáme? No idea je taká, práve preto sme sa tu zaoberali tým, že čo je vlastne problém a čo je vlastne algoritmus, ktorý rieši problém. Lebo hovoríme, že časová zložitosť problému, to je niečo, čím sa budeme zaoberať, je časová zložitosť najlepšieho algoritmu, ktorý rieši daný problém. Čiže zo všetkých možných algoritmov, ktoré mohli riešiť tento problém, nie je najlepšieho algoritmu, ktorý vy dokážete vymyslieť. Keď sa vás pýta na niekto na časovú zložitosť, to je dosť veľký rozdiel. Časová zložitosť ktokoľvek dokáže vymyslieť algoritmus, časová zložitosť najlepšieho takého algoritmu pre daný problém. Ako sa dokážeme vôbec o tomto baviť, to si ukážeme neskôr. No, jednoduchý prípad, kedy viete, že ste dobre odhadli časovú zložitosť problému, je, keď napríklad máte vstup nejakej veľkosti a tá časová zložitosť teda toho finálneho problému je teda toho algoritmu, ktorý ste vymysleli, je rovnaká ako veľkosť vstupu, lineárna veľkosť vstupu. Potom je jasné, že ten algoritmus musí prečítať ten vstup minimálne. Takže potom to viete povedať, že áno, to je aj časová zložitosť problému. A ináč zistiť, že aká je časová zložitosť nejakého konkrétneho problému, je pomerne ťažká záležitosť. Pretože musíte nielen vymyslieť nejaký dobrý algoritmus, ale musíte aj ukázať, že lepší algoritmus neexistuje. Dobre, nejaké otázky k tomuto? No ja som tu zakúškoval ešte nejaké tri pojmy. Máme čas,
veľkosť vstupu a najlepší algoritmus. Tak čo je to ten čas? Ako meriame ten čas? V nejakých konkrétnych jednotkách inštrukcií, takže zobrali by ste, že normálne, že preložíme to do assembleru a koľko, ja neviem, cyklov nejakého procesora by to bolo, alebo... A to je také dosť silne sa mení, hej? Že máte akože, že neviem, ja mám cluster asi 10 počítačov a každý z nich má jednu inštrukčnú sadu, tak takto on to bude brať. Takže nejaké ďalšie nápady. Ako by sme mohli merať čas? Tak jeden z tých prístupov, ktorý sa používa, sa volá, že ten čas budeme merať nie na nejaké sekundy alebo tak ďalej, ale budeme merať na nejaké tzv. Elementárne operácie. A už na minulé prednáške sme si povedali, že tie elementárne operácie, že ako keby na nejakých konštantách, že či niečo trvá 2-krát toľko dlho alebo 10-krát toľko dlho nám až tak nebude záležať. Hej? To znamená, že v zásade nám ani nezáleží celkom na tom, že aké presne elementárne operácie zadefinujeme. Dôležité je, že každú tú elementárnu operáciu vieme vykonať v nejakom konštantnom čase. A ako náhle už viem, akože potom mi stačí spočítať ten počet tých elementárnych operácií. Ona síce každá trvá nejako ináč dlho, ale koniec koncov dokopy mi to vyjde len nejaký, ohraničiť násobkom napríklad. Si zoberiem dĺžku najdlhšej elementárnej operácie, ktorú som položil a potom viem, že ten čas bude určite lepší ako toto. Hej? A rozdiel medzi najlepším odhadom a najlepším odhadom bude nejaký len násobiaci faktor a násobiaci faktor nás nezaujímajú. Takže otázka je teraz, čo by ste definovali ako elementárne operácie? Skúsme nejaké príklady. Prečítanie vstupu? No prečítanie vstupu nie je elementárna operácia. Prečo? Keď máte pole dĺžky n, to viete prečítať v konštantnom čase? Čase o n. No, tak to nie je, lebo elementárna operácia je niečo, čo viem prečítať teda urobiť v konštantnom čase. Dobre, takže prečítanie vstupu to nie je, hej? Takže nejaký ďalší príklad. Priradenie do premennej? No, ok, priradenie do premennej, fajn. Ďalej, nejaké ďalšie príklady. Nejaké aritmetické operácie. Aritmetické operácie, to je celkom dobrý príklad. Sú všetky aritmetické operácie vykonateľné v konštantnom čase? No, napríklad si zoberte také, že by ste zobrali nejaké ľubovoľne veľké čísla a tie išli prenásobiť. Vynásobiť ich. Bude to trvať konštantný čas? Nie. Lebo takže závisí od toho, čo považujeme za aritmetickú operáciu. Pokiaľ sa pohybujeme v nejakých štandardných registroch alebo tak ďalej, nejakej konštantnej veľkosti, to znamená na vstupoch bežnej veľkosti,
Čiže pokiaľ sa bavíme o operáciách, ktoré pracujú nad nejakými celými číslami alebo takými bežnými int 32 alebo int 64 alebo aj int 1024, hej, stále je to konštanta, hej. Ale pokiaľ by som násobil arbitrárne veľké čísla, tak potom už to nie je elementárna operácia, hej. Takže nie sú elementárne operácie, aritmetické operácie. Na ľubovoľne veľké číslo. Vo všeobecnosti, vo väčšine prípadov budeme na tomto predmete aritmetické operácie brať ako, že sú to elementárne operácie. Budeme proste považovať, že ten vstup je rozumný a že má rozumnú veľkosť. Ešte sa vás pýtam takéto, že dobre, keby som teraz mal brať na nejaké sčítanie treba na ľubovoľne veľkých číslach, ako dlho to trvá? Dobre, takže závisí od čoho? V zásade od dĺžky toho čísla, hej? Takže keď máme číslo k, tak aká je jeho dĺžka? Podľa toho, v akej sústave ho zapíšeme. Takže keď ho zapíšeme, neviem, v dvojkovej sústave, tak aká je jeho dĺžka? Koľko je 0 jednotiek? Číslo k máte napríklad 4. Aká je hĺbka čísla 4? Koľko bitov? Nie, koľko bitov je hĺbka čísla 4? Čo? 3 bity, hej? Dĺžka čísla 5 koľko? Tiež 3 bity. Dĺžka čísla 8? 4 bity. Dĺžka čísla 9? Dobre, a všeobecne? Ľubovoľne veľa. No ale keď máte číslo k, aká je jeho dĺžka? No keď jednotka má 1 bit, dvojka má 2 bity, štvorka má 3 bity, osmička má 4 bity, 16 má 5 bitov, 32 má 6 bitov, tak? Presne tak, hej? Takže číslo k má veľkosť zhruba logaritmus k. OK? Je jedno, či pracujeme v desiatkovej sústave, dvojkovej sústave, v 64-bitovej sústave, pretože tie logaritmy, oni sa lišia len konštantou, hej? Čiže tuto bude báza logaritmu, pri desiatkovej sústave bude 10. A to sa celé líši len konštantou. A konštanty sme si povedali, že nás nezaujímajú. No a teraz, keby ste sčítavali dve takéto čísla, takéto veľkosti, tak vám to koľko bude trvať? No zoberiete taký klasický napríklad algoritmus, ako ste používali na základnej škole, keď ste sa učili sčítovať čísla, to idete odzadu a niečo tam sčítujete, prenášate nejaké zvyšky a tak ďalej. A koniec koncov je to lineárne dĺžke toho čísla, hej? Čiže aritmetické operácie vo všeobecnosti majú zložitosť zhruba logaritmus. Logaritmus veľkosti tých čísel. Čiže ako náhle má váš algoritmus pracovať s nejakými veľkými číslami, ktoré majú veľa informácií v sebe, tak v tom okamihu musíte do tých faktorov začať prirátavať nie konštantné aritmetické operácie, ale aritmetické operácie, ktoré majú zložitosť logaritmus. Môže byť? Komu je to krásne? Dobre. No, jak je to s reťazcami? Keď
máte dva reťazce, ja neviem, chcete pridať jedno písmenko na koniec reťazca. Je to elementárna operácia, alebo nie je to elementárna operácia? Nie. Prečo? Kvôli tomu, že by sme možno museli alokovať do pamäť, aby sa to tam zmestilo. OK. Tak by to podľa toho, či sú imunitárne, no, tieto tri, alebo Čiže čo si myslím, že chcete povedať, je, že podľa toho, ako presne sú tie reťazce implementované v tom systéme. Hej? Pokiaľ napríklad, keď si zoberiete teda pridanie jedného písmenka, hej, tak, alebo dokonca pridanie jedného písmenka na začiatok, hej, tak v závislosti od toho, keď máte nejaké C-čkovské reťazce a máte dostatočne veľkú pamäť naalokovanú dopredu, tak potom akože pridanie jedného písmenka nakoniec je konštantná operácia. Hej? Ale zreťazenie tých dvoch reťazcov, keď zoberiete dva reťazce, tak ich zreťazenie vlastne jeden musíte nakopírovať nakoniec toho dopredu. Na druhej strane, keď máte takú nejakú reprezentáciu, kde je to reprezentované ako spájaný zoznam, tak v tom prípade, keď spájate dva reťazce, tak stačí len presmerovať nejaké smerníky. Hej? A už to je v poriadku. Takže všetko závisí, takže reťazce, ktoré presne operácie sú elementárne a ktoré nie, dosť silne závisí od implementácie. Takže to, čo chcem týmto celým povedať, je, že s tými elementárnymi operáciami to není až také, že si poviete, že to je taká blbosť a proste oné, že to je také úplne jednoduché, že však o čom sa bavíme, ale že nie je to také úplne jednoduché a v niektorých prípadoch sa nad tým treba dosť silne zamýšľať. Že čo vlastne tá elementárna operácia je a lebo to, čo môžete urobiť ako chybu, je, že si poviete, no v nejakej onej paketu je elementárna operácia, hej, v nejakej implementácii. No tak budem rátať ako jednotkovú operáciu, ako O1. A teraz si poviem, no a nejaká iná operácia v nejakej interpretácii tiež konštantná. Tak tiež budem rátať to jedna. Len si neuvedomíte, že tie dve implementácie nie sú navzájom kompatibilné, že ich nemôžete použiť v jednom programe. Tie isté. Hej? Takže preto si veľmi dobre treba rozmyslieť, v niektorých prípadoch si veľmi dobre treba rozmyslieť, vo väčšine prípadov na to nenarazíme, ale v niektorých prípadoch sa nám bude stávať, že narazíme na to, že vlastne musíme si povedať, že je to elementárna operácia, aby sme dokázali zanalizovať čas. Dobre. Takže sme si povedali, že sme vyriešili problém v zásade času. Takže už vieme, že keď meriame čas, tak to znamená, že rátame počet nejakých elementárnych operácií a niekedy si musíme dodefinovať, čo tie elementárne operácie v kontexte daného problému a daného algoritmu sú. Dobre, takže teraz tuto mám ďalšiu problematickú úlohu, že veľkosť vstupu. Čo je to veľkosť vstupu? Tak keď mám napríklad to triedenie, ako sme spomínali, tak tam je veľkosť vstupu čo? Počet prvkov toho pola. Dobre, počet prvkov toho pola. A keby to pole malo nejaké obrovské čísla, že máte nejakú takú arbitrárne dĺžku aritmetiku, a teraz tie obrovské čísla, hej, a s nimi proste pracovať, to stojí nejaký čas. Takže potom čo? potrebujúco
Tak, dobre, takže nejakým spôsobom sa dostávame k tomu, že možno by sme to chceli formalizovať, hej, viacej. Takže do väčšine prípadov budeme ako veľkosť vstupu brať veľkosť vstupu bude jednoducho počet bitov, ktoré potrebujeme na zapísanie vstupu. Čiže teraz, keď sa vrátime k tomu triedeniu, tak čo to presne znamená? No, keď máme pole, ktoré nejaké čísla, ktoré sú nejaké také bežnej veľkosti, ktoré sú zmestské do intov a tak ďalej, a pracujeme s takým, tak potom vlastne je to vlastne n krát logaritmus z veľkosti najväčšieho čísla a to je vlastne konštanta, lebo proste pracujeme s číslami konštantnej dĺžky, takže potom môžem povedať, že veľkosť vstupu je rádovo n. Hej. Zase konštanty nás netrápia. Ale keby sme mali veľkosť vstupu, ja neviem, akože keby tie čísla boli veľké, tak už potom tam musíme, že je to n krát logaritmus, alebo súčet logaritmov veľkosti tých jednotlivých čísel. Hej? Čo môže byť podstatne väčšie číslo ako to. Dobre, a teraz sa spýtam, že niekedy ste možno počuli, že je ťažké testovanie prvočíselnosti, že ťažké, že to problém, ktorý sa možno nedá robiť v polynomiálnom čase, alebo tak. A teraz, jak to vlastne funguje? Však ja mám taký algoritmus, zoberiem a pozerám všetko to číslo, či je deliteľné nejakým každým číslom od 1 po n, hej, dostanem číslo n na vstupe. A teraz vlastne taký algoritmus, že skúšam 2, 3, 4, 5, 6 a tak ďalej, že či delí to číslo n. To sa dá povedzme v nejakej lineárnej veľkosti dĺžky toho čísla. Počítam, že to číslo bude veľké. Tak teraz, keď máte, tak to je nejaký, ja neviem, povedzme tá zložitosť by bola niečo o n krát od n, kde n je tá veľkosť toho vstupného čísla. Kde je problém? Prečo to ľudia stále považujú, že to nie je uspokojivé? Je to lineárne alebo logaritmické. Je úplne v pohode. Že kde je tam ten problém? Budeme pozerať nejaké veľmi veľké číslo. No a to sme vyriešili, hej. Tie operácie trvajú prosto logaritmus veľkosti čísla, to je v pohode. Hej, veľké číslo, to naše číslo na vstupu je veľké, takže to je n. Hej, takže tie aritmetické operácie, ktoré potrebujem, budú niekde, že logaritmus n. Čiže to je v pohode. Hej, takže nemám o n, ale mám o n krát log n. A napriek tomu ja tvrdím, že toto je exponenciálne. Prečo? No, aká je veľkosť vstupu v tomto prípade? Dostávam jedno číslo, ktoré je veľkosti logaritmus n. Takže veľkosť vstupu nie je číslo n, ale je ten logaritmus n. Hej. Je počet cifier alebo počet bitov, ktoré potrebujem na zapísanie toho čísla. A tým pádom, keď zoberiem čokoľvek, čo je o n, tak to je vlastne 2 na veľkosť toho čísla. Okay? Takže rozhodne nemôžem povedať, že by to bolo polynomiálne. Že tento môj trápny algoritmus je polynomiálny vzhľadom k veľkosti vstupu. Môže byť? Takže na to si tiež treba dávať pozor. Niekedy vás niekto chytí na tom, že veľkosť vstupu
je nejaká malá v skutočnosti, aj keď ten prirodzený parameter, v ktorom by ste definovali nejakú veľkosť vstupu, alebo teda by ste definovali tú zložitosť, je treba z n, ale keď to je číslo n je na vstupe, tak potom vlastne veľkosť vstupu je logaritmus z toho. A už máte problém. Dobre. Takže posledná vec, ktorú tu máme zakružkovanú. Takže veľkosť vstupu sme ako tak vyriešili. To, čo potrebujeme ešte vedieť, je, že tu mám, že časová zložitosť problému je časová zložitosť najlepšieho algoritmu, ktorý rieši daný problém. Ktorý algoritmus je najlepší? No bo pre niektoré veľkosti, napríklad keď máme algoritmus, ktorý beží v čase, ja neviem, 10 n na druhú a jeden druhý algoritmus beží v čase 1000 n. Tak do určitého času ten algoritmus 10 n na druhú bude mať menší čas ako ten 1000 n. Hej? Takže ktorý z tých dvoch algoritmov je lepší? Ten 10 n na druhú alebo 1000 n? Lebo to nie je také, že môžem kombinovať, hej? Teda mohol by som vyrobiť ďalší algoritmus, ktorý by spustil jeden algoritmus pre malé čísla a iný algoritmus pre veľké čísla. To môžem. To je iný algoritmus. Takže ktorý algoritmus je najlepší? Prosím? No, pointa je v tom, že tie algoritmy, to je práve to, na čo ľudia vymysleli tú asymptotickú notáciu. Vy ste už videli také, že nejaké, že fn je OGN, alebo niečo také, hej? Tak na to, aby sa dokázali odosobniť od tých konštant a od tých proste členov nižšieho rádu a tak ďalej, tak vymysleli tú asymptotickú notáciu, ktorá nám hlavne slúži na to, aby sme mohli zobrať dva algoritmy a porovnať ich. Hej? To znamená, mali ste takúto definíciu už na algoritmách dátových štruktúrach, tuto hore. Hej? Že nejaké, keď fn je, neviem, fn je to nejaký čas behu nejakého algoritmu, gn je nejaký čas behu nejakého iného algoritmu. Alebo môže to byť hociaká funkcia. Tak potom fn patrí do OGN, alebo sa tiež píše, že fn sa rovná OGN, aby sa tam, alebo patrí je dosť také, zle sa píše vo Worde. Tak to je vtedy, ak existuje nejaká konštanta c a nejaká konštanta n0, taká, že ak zoberieme a odignorujeme prvých n0 vstupov, tak keď vynásobíme ten druhý algoritmus týmto konštantou c, tak potom fn je vždycky menšie rovná ako c krátke n. Čiže iným slovom povedané, ja si zoberiem teda nejaký graf, povedzme, že zobrazím si tú funkciu, takže povedzme, že tuto mám nejakú funkciu Takže tu mám nejakú funkciu gn, ktorá by mohla byť napríklad takáto. A mám nejakú funkciu fn, ktorá by mohla byť, ja neviem, takáto, hej. Tak teraz to, čo ja mám dovolené,
je, že môžem použiť tú konštantu C, aby som túto červenú čiaru prenásobil niečím. To znamená, že jasne to konštantou C urobím nejakú takúto čiaru. Hej, to je len, povedzme, 10 krát vynásobená táto čiara. A to N0 mi vlastne, že poviem, že teraz odignoruj tento začiatok. A teraz porovnávaj túto funkciu s touto funkciou. A to očko mi hovorí, že v takom prípade, že viem to urobiť tak, aby táto funkcia bola vždy menšia a rovná ako táto. Čiže keď zoberiem napríklad Takže keď zoberiem a pýtam sa, je Fn alebo je N patrí N do N. Patrí alebo nepatrí? Kto si myslí, že patrí? Kto si myslí, že nepatrí? Prečo si myslíte, že nepatrí? Však stačí zobrať, aby sme splnili túto definíciu, ktorá tam je, tak nám stačí zobrať konštantu sa rovná C sa rovná 1, N0 sa rovná 0 a máme vyhraté, hej? Sú to identické funkcie. Dobre, spýtam sa takéto. Patrí N do 100N. Kto si myslí, že áno? Dobre, kto si myslí, že teda nikto si nemyslí, že nie. Tak keď zoberiem patrí N do 0,5N. Kto si myslí, že patrí? Kto si myslí, že nepatrí? Musíte si niečo myslieť, hej? Čiže aj pán kolega vzadu musíte reagovať. Tak patrí podľa mňa. Dobre, patrí. A prečo? Lebo je pre nás nejakou konštantou. No a aká by bola tá konštanta? 0,5. No 0,5 asi nie, lebo to by sme dostali 0,25N. 2. Hej? Keď prenásobíme toto dvojko, tak dostaneme N. A potom N bude vždy menšie rovnaké N. Môže byť? Dobre, teraz sa spýtam takúto vec. Že... Čo toto? Patrí N do N na druhu. Kto si myslí, že áno? Dobre. Ešte nejaký? Kto si myslí, že nie? Dobre, povedzte mi, prečo nie. Prečo nie? No keď si zoberiem N sa rovná 10, tak N na druhu je 100 a N je 10. To je menšie ako... Keď si... Ale neviem, či tak teraz rádame i vám... Žiaľ, to vám nerozumiem momentálne. Skúste niekto iný. Tam ste sa kúpec ľudí ste sa hlásili, že prečo? Že nie je. Tak skúste povedať, že prečo nie je. Ľudia je od srdca, keď vám to nejde od definície.
konštanta, ktorou by sme to vedeli prenosť. Ale je, konštanta je 1. Keď zoberiete konštantu 1, n na druhu je vždycky väčšie ako n. Väčšie ako n. Takže pre konštantu 1, pre n0 1 je všetko splnené. Takže skutočne n je aj o n na druhu. OK? Keby som dal 2 n tu, to isté, hej? 2 na prvú je 2, n je 1 a potom už to rastie podstatne rýchlejšie. Takže hneď preto to. Čiže aj 2 na n tu. Čiže dôležité je si uvedomiť, že tie očka, vy ste ich používali väčšinou tak, že to je presne ten čas, ktorý to beží. Hej? Ale není to tak. Proste definícia očka je taká, že keby ste porovnávali číslo, ako keby ste mali nejakú analógiu medzi porovnávaním čísel, tak vlastne toto je ako keby také menšie rovné. Hej? Že iným slovom povedané, keby si Gn zodpovedalo behu času nejakého algoritmu G a Fn zodpovedalo behu času nejakého algoritmu F, tak keď poviete, že Fn je o Gn, tak hovoríte, že Fn je na najvyš taký zlý ako algoritmus F je na najvyš taký zlý ako algoritmus G. OK? Alebo môže byť? Čiže otázka je o tom, že čo keď to chcete porovnávať nejako lepšie. Na to slúži takáto notácia, že omega, ktorá je taká opačná. Hej? To znamená, že existuje C je väčšie ako 0, zase konštanta, to znamená, môžeme jednu z tých funkcií ľubovoľne preškálovať. Existuje nejaké n0 väčšie ako 0, čo znamená, že môžeme zapútnuť hociaký začiatok. A tá dôležitá časť je, že potom v nejakej tej oblasti až do nekonečna, od nejakého bodu až do nekonečna, naša funkcia je vždy väčšia rovná ako CK Gn. Takže potom máme Fn sa rovná omega Gn a to je vlastne len jediné, čo sa zmenilo, je, že zmenilo sa toto znamienko, toto menšie rovné sa zmenilo na toto väčšie rovné. Takže toto je obdoba väčšieho rovného pri porovnávaní rýchlosti algoritmu. OK? Takže keď mám nejaký algoritmus, ja neviem, keď mám algoritmus 10n a 100n plus 1, hej? Takže keď mám 10n, je vlastne o 100n plus 1, ale súčasne 100n plus 1 je o 10n. Okay. Respektíve a tiež 10n je súčasne omega 100n plus 1. Dobre? Alebo nebás. Komu je toto jasné? Alebo som až úplne poplietol. Tak kde je problém? Teraz máme čas na to, aby nad tým rozmýšľali, takže rozmýšľajte. Ja viem, že je ráno, ale už ani nie až tak. Pol 11. je už čas na obed skoro. Tak to už by ste mali byť zobudení. Kde vidíte tu nejaký problém? Nič. No? Ja osobne v
No, ale ja mám, dobre, takže skutočnosť 10n, ako keď si zoberiete, to je prakticky vždycky menšie ako 100n plus 1. Ale ja mám dovolené v tej definícii si tú druhú funkciu naškálovať. Takže keď ja zoberiem a naškálujem túto funkciu napríklad na konštantu 1/20, tak dostanem 5n plus niečo malé. A to zase 10n je vždycky väčšie, hej? Idea je, že na konštantách nezáleží. Toto len celé toto hovorím, len na konštantách nám nezáleží. Lebo keď sme pozerali toto, mohli sme si zvoliť nejakú inú sadu elementárnych operácií, keď sme pozerali toto, hej? Alebo sme to mohli nejako ináč popočítať trochu. A vyšlo ako konštantu iné číslo. Takže na konštantách nám vôbec nezáleží, takže jak je to teraz, zoberme si dobre, takže teraz si zoberme tento druhý prípad, hej? Takže sme si povedali, že n je o n na druhú, hej? A teraz otázka je, že či n je aj omega na druhú. Kto si myslí, že áno? Kto si myslí, že n je aj omega na druhú? Nikto? A, Boga, zdvihol ruku. Takže jeden si myslí. Všetci ostatní, takže kto si myslí, že to nie je omega na druhú? Dobre, zopakujem pravidlo z predchádzajúcej prednášky. Vždycky, keď sa spýtam otázku, ktorá má dve alternatívy, bez ohľadu na to, či viete alebo neviete odpoveď, musíte sa interne k jednej prikloniť a musíte povedať, hej? Takže ešte raz, kto si myslí, že je to, že n je omega na druhú? Dobre, ako si myslí, že to nie je omega na druhú? Dobre, takže prečo to nie je? Pán kolega, skúste. No ja vychádzam podľa tej definície a ja si myslím, že sa dá nájsť kontrapríklad. Dobre, čiže keby som mal nejakú takú konštantu, pre ktorú by to platilo, hej? Zoberme si, zafixujeme si nejakú konštantu, hej? Tak nech to n na druhú zmenším akúkoľvek, tak tá lineárna funkcia, ako by musela byť, aby to bolo platné, tak by to musela byť furt hore. Takže keď ja zoberiem c krát, keď ja zoberiem, mám c krát n na druhú a chcem, keď zoberiem niečo typu, takže to n na druhú by som sa chcel stláčať tou konštantou dole, hej, aby bolo čo najmenšie. Lebo keď to nechám len tak n na druhú mi prerastie veľmi rýchlo do n. Takže si zoberiem nejakú konštantnú n a chcem a pýtam sa, môže sa stať, že n bude väčšie ako c krát na druhú? No keď škrtnem odtiaľ to n, teda 100, hej, dostanem. Takže dostanem, že ak n je... Čo som to tu spravil? Aj, nehlbosti, ja chcem, aby n bol, môže sa stať, že n podlezie, hej? Tak. Takže ešte raz. Takže, tvrdím, že mám nejakú konštantu c, ktorá mi zoškáluje n na druhú tak veľmi, že n bude potom väčšie stále, hej? Takže to znamená, že ja tvrdím, že n je vždycky väčšie ako c krát na druhú. Tak pozrieme sa na to, či to môže byť a nie pravda. Takže pýtam sa, či sa môže stať, že n je menšie rovné ako c krát na druhú. No a to, čo mi, akože keď urobím nejaké úpravy, to vykrátim, dostanem 1 je menšie rovné ako c krát na druhú. Takže ak n je väčšie rovné ako 1 lomeno c, tak potom
n mi podlezie pod to n na druhu. Čiže nech akúkoľvek, čiže keď zoberiem konštantu 0,0001, tak prvých 1000 oných som v poriadku a potom mi n tak či tak podlezie pod to n na druhu. OK? Nech zoberiem hociakú konštantu c, hociakú malú, tak eventuálne n mi pre toto konkrétne n a vyššie n podleze pod n na druhu. Čiže n nie je omega n na druhu. Môže byť? Trochu som to zachaosil, ale... Dobre, čiže keď sa na to pozrieme, takže máme obdobu menšieho rovného pre porovnávanie rýchlosti behov algoritmov, máme obdobu väčšieho rovného pre porovnávanie rýchlosti algoritmov. A teraz otázka je, že aká je nejaká obdoba rovnosti alebo ekvivalencie. Hej? No a idea je, toto označujeme, že teta, veľké teta, a to je vtedy, keď fn je homogén a súčasne omega gén. Okay? To znamená, pre tie príklady, ktoré sme mali, 10n je teta 100n alebo 1000n plus 1. Hej? Ale fn nie je teta, teda n nie je teta n na druhu. Takže tu už dostávame také jemnejšie rozlišovanie toho, že čo presne myslíme. Čiže keď hovoríme, to očko je taký horný odhad, hej, že zhora sme ohraničili, že nejaká funkcia je, že nejakej čas behu programu je volačo. Omega je taký dolný odhad, že zhora sme ohraničili. Ak tie horné a dolné odhady sedia až na konštantu, tak potom je to aj teta. Dobre, ešte tu máme dve písmenka, malé o a malé omega. A to je taký ten rozdiel medzi malým omega, teda malým očkom a veľkým očkom, je jeden kvantifikátor, hej. Že tuto máme, že to je ľubovoľné, c je väčšie ako 0, a tu máme, že existuje c je väčšie ako 0, hej. Takže idea je taká, že ak viem urobiť také niečo, že nech tú funkciu naškálujem akokoľvek, tak tá moja funkcia fn ju prerastie od nejakého bodu. Tak potom, akože je to samozrejme homogénne, hej, v tom prípade, lebo stačí, že si zoberiem hoci ktoré jedno c-čko a to bude to. Hej? Ale potom teda tá funkcia je OGN, malé OGN. Takže keď zoberiem napríklad z týchto príkladov, čo tým presne myslím? Keď zoberiem tieto príklady, ktoré som mal tuto, tak je 10n malé o 100n plus 1. No nie je, lebo akože keď zoberiem konštantu, ja neviem, 1/20, hej, tak toto 10n nikdy neprerastie. Keď zoberiem keď zoberiem konštantu 1, tak 10n je vždycky menšie, nikdy teda... Vidíte, jak sa to orientuje v týchto definíciách? Dobre, čiže pre ľubovoľnú konštantu existuje n0. To znamená, keď zoberiem konštantu 1/20, tak potom čo? Potom toto bude vždy väčšie. Hej, a tým pádom už sme dorazili. Nie, keď zoberiem konštantu 1, tak toto bude vždy menšie. Tak.
Pozrieme sa na definíciu, hej. Definícia chce po nás, aby bolo fn je menšie ako c krát gn. Od nejakého n0 a pre každú konštantu musí existovať také n0. Čiže my musíme nájsť konštantu takú, pre ktorú nech sa deje, čo sa deje, tak fn je stále väčšie. Hej, takže 1/20 toto urobí. Čiže ak zoberiem konštantu 1/20, tak 10n bude vždy väčšie. To isté tuto, hej, toto tak nevyzerá, ale tuto mi stačí zobrať nejakú... Dobre. A teraz ja neprosím n na druhú. Takže táto funkcia nie je malé OGN. Hej, lebo nie pre každú konštantu viem dostať tú funkciu nad. Ako keby keď zoberiem túto GN, prenásobím ju niečím veľmi malým, tak ona vlastne nikdy nezačne ako keby ohraničovať skôrátku moju fn. Hej? Jak je to u toho n na druhú? Čo si myslíte? Je n malé o n na druhú. Kto si myslí, že áno? Kto si myslí, že nie? Dobre, tak tí, čo si myslíte áno, prečo? No čisto keď sa zoberiete, jak vyzerá tá funkcia n na druhú, hej? To vyzerá takto, lineárna funkcia je takáto, hej? Tak, nech zoberiete, akokoľvek naškálujete tú funkciu n na druhú, takže aj keby pre nás tým veľmi maličkým číslom, tak eventuálne mi prerastie tú lineárnu. Hej? Takže preto n je malé o n na druhú. Dobre, nebudeme toto riešiť ďalej teraz. Pozrite sa na to, porozmýšľajte nad tým. Doma budete robiť nejaké príklady na cvičenia ohľadom tohto. Dobre. Takže posledný veľmi obdobný pojem, takže to je malé očko. Takže keby sme sa pozerali na to z takej tej aritmetického hľadiska, ako keby, tak toto je ako keby ostro menšie. OK? Takže ak je niečo OGN, tak je to síce aj veľké OGN a už to nemôže byť theta. Už to nemôže byť to isté. Už to nemôže rásť ako keby rovnako rýchlo. No a podobne toto omega je ekvivalent tejto veľkej omega, ale je to bez rovnosti, čiže je to ako keby ostro väčšie. Takže ak máte problém s tým intuitívne pracovať, s týmito vecami, tak proste tieto funkcie nám dávajú akési nie úplné usporiadanie tých jednotlivých funkcií, pričom niektoré sú ekvivalentné a niektoré sa dajú usporiadať tak ostro. Hej? A to je celý rozdiel medzi teraz očkom, veľkým očkom a malým očkom a veľkým omega a malým omega. Čiže to, čo ste vy chceli povedať niekedy, že triedenie, ktoré ste práve vymysleli, je m krát log n a nie je to lepšie. Hej? Tak by ste povedali, že fn je veľké o m krát log n, ale nie je to theta n. Teda, respektíve by ste povedali, že to číslo je, že to vaše triedenie je theta n krát log n. Čiže nie je len očko, lebo aj lineárny algoritmus by mohol byť ako o n log n, ale lineárny algoritmus nie je theta n log n. Takže keby ste povedali, moje triedenie je n krát log n a je to presne ono, tak by ste povedali, že má čas theta n log n. Mohli by ste povedať, že je o n na druhú, to je úplne v poriadku, ale už je, ale už nie je omega na druhú. Hej? Takže to nie je potom theta. Takže to je rozdiel medzi tým, keď poviete, že niečo je o n na druhú a theta n na druhú.
Dobre, už som vás úplne pomotal, že? Je to taký jemnejšie vyjadrovanie. Väčšinou budeme používať tie očka, niekedy budeme používať aj tety a je to taká celkom obľúbená na nejakých písomkách a tak ďalej, že tak a teraz mi povedzte, že táto funkcia takto sa opravuje, že či je to o alebo malého, alebo teta, alebo teta. Hej? Takže skutočne si to treba trošičku pozrieť, natrénovať a nejaké otázky? Áno, to skôr, než sa pohneme ďalej. No dobre. Takže začneme riešiť nejaký problém. Takže ten problém, na ktorým sa budeme zamýšľať dneska, je sa volá problém výberu aktivít. A ten problém je následovný. To je taký klasický problém, ktorý vy riešite každý semester. To znamená, máte daný nejaký rozvrh hodín, máte nejaké vlastné aktivity a teraz sa snažíte nejakým spôsobom naoptimalizovať váš rozvrh, aby povyberať si predmety takým spôsobom, aby vám to sedelo celé do rozvrhu aj s vašimi aktivitami a tak ďalej. A viete, že to nie je úplne ľahké. Takže idea je, takže vstup bude n aktivít a každá aktivita tie aktivity nazvime, že A1, A2 až AM a aktivita AI má nejaký začiatok SI a má nejaký koniec, ktorý označíme ako F. OK? Čiže napríklad, keď máte predstaviť, že celý týždeň je len nejaká jedna časová os, hej? Alebo zoberme to len, že jeden deň, hej? Chceme si rozplánovať, čo budeme robiť jeden konkrétny deň. Takže, neviem, ráno môžeme odtiaľto, potiaľto, môžeme, ja neviem, mať easy, hej? Efektívna algoritmia zložitosť. Potom, ja neviem, sa dá chodiť, tak teraz sa sniedá, ale možno sa odtiaľto, potiaľto sa dá chodiť na plávanie. Tuto niektorí z vás, akože na to, aby dokázali fungovať celý deň, tak si musia absolútne zdriemnúť počas dňa. Hej, takže tuto si chcem zdriemnúť. A po obede viem, že chodím s kamarátmi na pizzu. Pondelok treba. No a ešte okrem toho cez plávanie tuto, ja neviem, je typický obed. Hej. A tuto ešte môže mať, ja neviem, tuto môže byť, že posilovňa. A tuto môže byť ešte, čo ja viem, čo máte nejaký ďalšiu aktivitu. A tuto verne aj šiel. Dajte niečo. Čo máte po tomto predmete?
Štatistika, no, to je štatistika. Takže toto by som vedel, keď som tomu priradil hodiny a tak ďalej, tak by som toto vedel zapísať ako takýto vstup, hej. Čiže každá z týchto aktivít by mala nejaký začiatok, nejaký koniec. Mojou úlohou je, že po vyberácii aktivity, úloha výber aktivity a teraz otázka je, čo chcete presne optimalizovať a v tomto probléme budeme chcieť optimalizovať počet aktivít, hej? Takže výber aktivity tak, aby som absolvoval najväčší možný počet aktivít. Čiže ak by to vyšlo tuto, čo by boli tie aktivity, ktoré by som vybral? EAZ, posilovňa, obed, zriedenie pizza. Dobre, vidím, že máte správne preferencie. EAZ, posilovňa. Tu by som si mohol buď vybrať plávanie alebo obed, ale kolegyňa si vyberá obed. A potom si zriednúť a potom podvečer pizza. Hej? Takže to by bolo riešenie tohto problému. Tak, a vynechám štatistiku a vynechám plávanie. Ale teoreticky by to nemuselo byť jednoznačné, to plávanie sa prekrýva len s obedom, takže si môžem vybrať medzi obedom a plávaním. A obe tie riešenia by boli správne. Dobre, tak teraz beriem nejaké nápady, že ako by ste takéto niečo riešili, tento problém. Viem, že to je klasická úloha. Môžete to brať akože taký jednoduchý, keby ste chceli akože reálnu aplikáciu tohto, hej, takéhoto niečoho, tak máte napríklad nejakú optimalizáciu zákazníkov, hej. Že každý zákazník vám zaplatí za danú činnosť rovnako a od niektorých vám to proste, viete, ste vodár, hej. A proste tak, akože meniť nejaký materiál a tak ďalej, ale koniec koncov z každého zákazníka máte 20 €, hej, čistého zisku. A teraz, takže keď naplánujete, máte nejaké plánovanie, že u tohto zákazníka môžete byť odtedy dovtedy a tak ďalej a chcete čo najviac zákazníkov obslúžiť za deň. Dobre, takže čakám na nejaké nápady. Ako by ste tento príklad celý mohli riešiť, alebo tento problém? Kľudne aj nedokončené nápady. To, čokoľvek, čo vás prvé napadne. Backtracking? Dobre, takže jedna možnosť bola, že backtracking. Takže ako by to fungovalo? Skúšame všetky možnosti, zapamätáme si najlepšie. Dobre, čiže najskôr skúsim vybrať easy, hej. Vyhodím všetky aktivity, ktoré sa s ňou prekrývajú, v tomto prípade žiadne. Potom skúsim niečo pridať, hej. Skúsim pridať, a rekurzívne sa zavolá na zvyšok vlastne. Skúsim pridať posilovňu, zase vyhodím štatistiku zo zoznamu, lebo tá sa prekrýva. A na zvyšok sa zase rekurzívne pustím. A tak ďalej, a tak ďalej. A potom neskúsim easy, neskúsim posilovňu a tak ďalej. Takže, dobre. Koľko by to tak trvalo? Ako by to malo časovú zložitosť? Odhadnúť tak. Dobre, prečo 2 na n? V zásade tým backtrackingom si môžete predstaviť, že každému tomuto vlastne priraďujete buď hodnotu 0 alebo 1, vezmem, nevezmem a preskúmavate tým backtrackingom všetky kombinácie tých 0 jednotiek. A tých je teda 2 na n. No a ešte na to, aby ste prehľadávali zisťovali, či sú tam nejaké prekryvy alebo nie sú, tak na to potrebujete nejaký čas, takže povedzme, že lineárny čas potrebujete na to, aby ste prehľadávali tie prekryvy. Hej?
Takže by to bolo niečo typu o n krát 2 na n2. Takže triviálne riešenie. Backtracking v čase o n krát 2 na n2. Dobre. Čo lepšie. Lebo to sme si minule ukázali, že tým backtrackingom toho moc nenariešite, hej? Že to by ste tak dokázali, že pre zopár aktivity ste to dokázali riešiť týmto spôsobom, ale už keby ste mali, ja neviem, naplánovať celý týždeň a máte tam potenciálnych, ja neviem, 100 alebo 200 aktivít, tak to už tým backtrackingom nedáte. Takže, nejaké ďalšie nápady. Nič ďalšie. Jediné backtracking. Ako? Ešte raz? Asi Union Find. Union Find, ako by som tam použil Union Find? To mi nie je celkom jasné. Lebo Union Find by som používal vtedy, keby som potreboval nejakým spôsobom zlučovať nejaké aktivity dohromady. Tam skôr potrebujem vyškrtávať aktivity, hej? Že vlastne výsledok je len jedna podmnožina tej celej množiny aktivity. Tak skúste niečo ďalšie. Tak vy ste mali niekedy taký prístup, že greedy na algoritmu dátových štruktúrách, nie? Niečo vám to hovorí. Tak jak by ste to riešili? Keď ste to mali riešiť greedy, to znamená, iným slovom povedané, že nejakým spôsobom si tie aktivity zoradíte a o každej sa bez ohľadu na to, čo je ďalej, rozhodnete, že či ju berete alebo neberete. OK? To je greedy prístup. A potom už, akože od backtrackingu sa ten greedy prístup rozlišuje tým, že nedávate si druhú šancu, hej, že neviem, že keby som tak zobral easy, ak by to vyzeralo, a keď nezoberiem easy, tak ak by to vyzeralo, ale idete a prealkujete, už pozrite sa na to, zoberiem, nezoberiem, hej, rozhodnete sa na mieste a to. Takže otázka je, že jak by ste to riešili vy. No tak napríklad môžeme robiť takéto, hej, že neviem, krátke aktivity v tom rozvrhu veľa nenarobia zlého, hej. Proste keď máte niečo robiť za 10 minút, to je asi dobré si zobrať. Tak zotriedme si tie aktivity podľa I-točky a zoberme vždycky najkratšiu aktivitu zobereme, hej. Potom vyhodíme všetky, ktoré by sa s ňou prekrývali, lebo tie už nemôžeme zobrať. A potom zoberieme ďalšiu, najkratšiu z tých, ktorá nám dostala. A potom zase vyhodíme všetky, ktoré to a zoberieme ďalšie. Môže byť? Takže skúsme takéto riešenie, že greedy a berieme najkratšiu aktivitu, ktorá sa neprekrýva s už vybranými aktivitami. No, tak čo? Je to dobré, alebo nie je to dobré? Dá nám to vždy správny výsledok. Alebo vieme nájsť nejaký príklad, ktorý to nebude fungovať.
Správne. Keď budú dve dlhé a vlastne na konci... Dobre, čiže napríklad máme, ja neviem, ranné prednášky, to je jedna aktivita, poobednejšie prednášky, obed. To je klasický problém, ktorý riešime, hej? Takže podľa tejto stratégie, keby ste ju zobrali, tak najskôr zoberiete obed do rozvrhu, ale to vám robí konflikt aj s rannými prednáškami, aj poobednejšími prednáškami. Čo je úplne OK. Takže to je také príjemné riešenie, ale nesplňa teda tú podmienku, že nie je to riešenie, ktoré by vybralo najviac aktivít. Dobre, tak skúsme niečo iné. Skúste navrhnúť nejaké iné kritériá, na základe ktorých by sme mohli vyberať. Najmenej kolízií. Niečo, čo má najmenej vybrať všetky predmety. Dobre, takže chceme greedy, vyber aktivitu s najmenším počtom kolízií so zostávajúcimi aktivitami. Takže tuto by to asi fungovalo, lebo obed má dve kolízie a ranné prednášky majú jednu kolíziu, poobednejšie prednášky majú jednu kolíziu, takže buď si vyberiem ranné prednášky, alebo poobednejšie prednášky, obed tým pádom automaticky vypadne a potom zoberiem to druhé. Takže to by to fungovalo. Otázka je, či to funguje vždy, alebo že či máme nejaký, či vieme nájsť nejaký príklad, ktorý fungovať nebude. Asi nie. Vy si myslíte, že to funguje? Kto si myslí, že to funguje vždy? A že sa musíte prihlásiť na niečo. Dobre, kolega sa hlási. Vy si asi myslíte, že to funguje? Už si nemyslíte, že to funguje. Nevadí, dvaja sa hlásia. Kto si myslí, že to nefunguje? Dobre, keď si myslíte, že to nefunguje, tak skúste vymyslieť ten kontrapríklad. A vy dvaja vymýšľate dôkaz, hej? Dobre, tak vám to necháme za domácu úlohu. Takže úloha, vymyslíte kontrapríklad. Momentálne nevymyslím. Len tak ľahko. Dobre. Takže otázka je, či nejaký greedy algoritmus funguje. A funguje následovná vec, čo si asi nestihneme teraz dokázať, takže to budeme robiť na ďalšej prednáške. Takže greedy algoritmus vyber aktivitu, ktorá končí najskôr. Okay? Čiže vždy si vyberieme, zoradíme si aktivity podľa toho, kedy končia. A pozrieme si, ktorá končí najskôr. Tu zoberieme, všetky, ktoré sa s ňou prekryvajú, vyhodíme a tak ďalej.
či nefunguje a nejaký formálnejší spôsob, akože dokážeme si, že prečo toto funguje a možno aj vysvetlíme príklad na to, že prečo toto nefunguje na budúcej prednáške. Dobre, ďakujem za pozornosť.